Čo sa stalo? Nie. O, ešte máš to. Nie, tu nejaký šalenec, že šucho s Peťakom, Peťak. Ste ťukli do späťaka? A ako sa to vám to stalo? Tak viete, som počula hudbu. V lavite ja som si nevšimol. Viete, také tu je úzke a tak. Stane sa. 5 bez čekal vzadu. Dúcha, tak možno preto. Aha, že vás vyrušil. Aj vás by vyrušil. No, Je to možné. A kde ste ho mali toho psíka? v kufri. V kufri? A ste počuli dopredu? On si prešiel z kufra dopredu. Z kufra prešiel dopredu? Aha. Rozumiem. A vás to tak troška vyrušilo? No, musel čekať. Veľako, lebo bol predtým v kufre. Zatváram do kufra a príde. Potom ja na snowboard. Si prešiel ma takú dierku, nie? Keď je smedný, tak vyjde si dopredu. Prepni mi pesničku, alebo čo mi povedať. Zľako. Boli nechcem si bol kopec tak, lebo boli nikde vidieť. Halogenka voľak. Takže... A čo teraz? No nič. No ja sa chlapci, tak budeme sa hrať. Aha. A teraz odtiaľ idete niekde, či domov? Idem sa najesť fajne. Polivočku som si dal. Pri majonku. No tak idem sa najesť. Takto pivečku si dám asi dneska. Konečne po dlhšom dobe. Máme čo zase. Ženy, drogy, alkohol, herne, auta. Problémy. A tu ide. Si komu s halogenom do tomu si halogenom do očí. Aha. Mám teraz ja so svojím. Hej? A čo aj vy? Čo, si kameru, že ja? Poď. To je úplne. A je pola ferma, ti vypalím si to, ti zrobím... Terapii.